Že ja zapnem aj nahrávanie. No, takže už sa nám webinár aj nahráva. Pre tých ľudí, čo chcete potom aj link na tie záznamy, kde sú všade uložené, tak vám to tu skopírujem na začiatku do chatu, lebo nie každý má k tomu prístup online. Takže samozrejme, že máme aj záznamy. Takže na tomto linku sú všetky záznamy všetkých webinárov, nielen môj, ale aj pána Solára. Neviem, či tu máme aj nových ľudí, ale tí, čo ma nepoznáte, tak moje meno je inžinier Jozef Ileš a ja sa projektu Skyway venujem už takmer 2 roky. Presne o mesiac to budú 2 roky, čo som zapojený v tomto projekte. A práve za tie 2 roky sa toho najviac udialo, čiže myslím, že môžeme prejsť aj k veci. Celý čas sa dnes budeme baviť o doprave, konkrétne o strunovej technológii pod názvom Skyway, voľne preložené nebeské dráhy alebo nebeské cesty. Čo sa týka tohto projektu, výnimočný je z toho pohľadu, že sa bavíme o medzinárodnom projekte globálnom, ktorý podporujú ľudia už z vyše 200 krajín. Mne, čo sa páči najviac, je, že máme dostupné množstvo informácií na rôznych stránkach, či už oficiálnych alebo neoficiálnych, taktiež v rôznych facebookových skupinách. Tých informácií je veľmi veľa. Ja môžem povedať zo svojej skúsenosti, že keď som vstupoval pred tými 2 rokmi, tak vtedy bolo len zo pár článkov a zo pár videí. V podstate všetko to boli len nejaké počítačové animácie, dá sa povedať nejaká vízia, ako spoločnosť Skyway chce riešiť dopravu a predstavuje si, ako môžu zmeniť doslova dopravu na tejto zemi, čo používame. S tým, že teraz po 2 rokoch, keď sa na to človek pozrie a stačí, že len si nájde zo pár informácií na internete, tak vidí, že už sa nehovorí len o nejakej vízii, ale že už máme aj reálne výsledky. Prejdeme aj k tomu. Na konci vám ukážem trošku aj z návštevy, čo sme boli v Bielorusku a kde sme videli túto technológiu na vlastné oči, aj sme sa na tom viezli. Čiže na tomto snímku môžete vidieť, že tá doprava, ktorú používame dnes, tak už nepostačuje na túto dobu, pretože máme preplnené cesty. Dopravné zápchy sú na bežnom a dennom poriadku. Nielen v tých veľkých metropolách, ako je New York, Los Angeles, ja neviem, Dili, a ďalšie veľké mesta, Peking a hlavne tie multimiliónové mesta, ktoré majú 10 aj 20 miliónov obyvateľov. Ale dopravné zápchy už máme aj my na Slovensku, či už vo väčších, alebo aj v menších mestách, hlavne keď je špička. Ja konkrétne pochádzam z Vranova na Topľov a u nás tiež už sú zápchy a pritom sme malé mestečko okolo 25 tisíc ľudí. Ale v tej špičke je problém už aj u nás. A to nehovorím o Bratislave, kde ľudia, čo viem, meškajú pol hodinu, hodinu, niekedy aj 2 hodiny kvôli tej neúnosnej dopravnej situácii, hlavne na cestách, čo sa týka automobilovej dopravy. Ale nemáme poriešené ani iné možnosti, pretože aj vlaky bežne meškajú. Ja som bol pred vyše mesiacom v Indii. Tam je bežné meškanie vlakov aj pár hodinové. Konkrétne nám vlak meškal 5 hodín. No a ani iné dopravné systémy, ktoré používame, nie sú úplne spoľahlivé, že by fungovali, ako sa hovorí, ako švajčiarske hodinky. Čiže tým, že je už tu vznikol priestor niečo zmeniť v doprave, tak jediné miesto, ktoré ešte nie je obsadené a ktoré má zmysel, tak je práve tá nadúrovňová doprava na tej druhej úrovni, ako to môžete vidieť na tomto snímku.
Čiže Skyway chce využiť práve tento priestor. Jednak na Zemi už je všetko obsadené, nevieme tie cesty do nekonečna rozširovať, taktiež nie na všetkých územiach a všetkých terénoch sa dá postaviť doprava, či už asfaltové cesty pre automobilovú dopravu, alebo kolejnice pre železničnú dopravu, treba na takej púšti sa nedajú postaviť a v iných ťažko dostupných terénoch. Ale tú Skyway dopravu vieme postaviť takmer kdekoľvek. K tomu sa ešte dostanem. Čiže aby som to zhrnul na začiatok, Skyway ide riešiť komplexne dopravu na tej druhej úrovni. Je to inovatívny projekt, ktorý sa stále vylepšuje a hľadajú sa stále cesty na tie zlepšenia a aj úsporu, či už je to z pohľadu materiálov alebo rôznych iných nákladov. A ako som spomínal, je o to záujem už takmer z celého sveta a je dohodnutých viacero adresných projektov v jednotlivých krajinách po celom svete. A dovolím si povedať, že ja verím, že o 10-15 rokov bude táto Skyway doprava takmer v každej krajine na svete. Poďme ďalej. Každý dobrý projekt musí mať známu a jasnú osobu, ktorá vlastne stojí za tým celým. Tu je to osoba pána Junického, konkrétne jeho celé meno je Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vynálezca, vedec, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie. Pán Junický je, dá sa povedať, aj taký génius vo svojom obore. Napísal viacero publikácií, rôznych vedeckých prác, takisto dostal rôzne vyznamenania, diplomy a ocenenia. Nebudem ho nejak dopodrobna rozoberať, lebo tento webinár by bol potom celkom dlhý. Tí, čo by chceli viac informácií, tak tu do chatu pridávam jeho osobnú stránku, ktorá je v ruštine a v angličtine. Samozrejme, viete si prepnúť aj cez Google prekladač stránku do češtiny alebo do slovenčiny. Takže informácie sú dostupné. No a viete sa tam dostať aj k úplne jeho začiatkom, kedy vlastne táto myšlienka vznikla počas jeho štúdia na vysokej škole. To znamená, a to je práve to dôležité, čo chcem vypichnúť, a to, že momentálne tento projekt on rieši už 40 dlhých rokov. Aj preto je, dá sa povedať, všetko prepracované do najmenších detailov. Samozrejme, že na začiatku začínal sám, postupne naberal na spolupracovníkov a momentálne pre spoločnosť pracuje už takmer 600 zamestnancov, z toho je okolo 500 konštruktérov, sú tam potom rôzni ITčkári, dizajnéri, celkovo je okolo 20 oddelení vo firme, každé oddelenie má niečo iné na starosti. Čo sa týka ešte nejak toho, tak no teraz neviem, čo som chcel povedať. Dobre, myslím, že môžeme ďalej. Jeho osobu som priblížil, takže poďme už na tú technologickú stránku projektu. Konkrétne, ako som spomínal, celé je to postavené na strunovej technológii. Čo sa týka toho, tak môžete vidieť na tomto menšom obrázku, tu v strede sú oceľové lana predpäté struny a celé je to zaliaté betónom. Práve tým, že tie struny sú predpäté, tak to zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. No a taktiež tým, že je tam ten betón, tak to zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že daná doprava, daný dopravný systém, táto technológia bude fungovať za každého počasia,
od plus 70 stupňov do minus 70 stupňov, dokonca to odolá aj narazu zdornému vetru až do rýchlosti 250 km za hodinu. A bolo to testované cez rôzne aplikácie, že by to malo odolať aj zemetraseniu až o 9. Richterovej stupnice, kedy vlastne už praskajú cesty a každá iná doprava by bola už nefunkčná a nepoužiteľná. Ešte jedna vec k tomu, tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti. Pri tej vysokorýchlostnej doprave to bude 500 km za hodinu, neskôr aj viac, 600 km, ale už aj Skyway začína riešiť aj veci podobne ako Hyperloop alebo Hyperloop, čo je jeden z konkurenčných projektov, kde bude rýchlosť až 1200 km za hodinu. Čiže Skyway bude riešiť komplexne dopravu ako takú. Výnimočným je tento projekt aj tým, že ako pohon tu bude použitá elektrická energia. Tu môžete vidieť na týchto obrázkoch motokoleso, ktoré vlastne bude vyrábať tú elektrickú energiu na pohon. Funguje to na podobnom princípe ako dynamo. To znamená, že keď sa to motokoleso dá do pohybu, tým točivým momentom si to vlastne vyrába energiu a ďalej na tú konštrukciu budú inštalované tieto solárne panely a veterné turbínky. A na základe toho to bude ešte pomáhať s výrobou tej energie, čiže tým pádom dokonca si to vie uchovať tú energiu a na tú prevádzku bude stačiť vraj len nejakých 20%. Bude to mať aj rôzne akumulátory na uchovanie tej prebytočnej energie. Taktiež tento dopravný prostriedok, konkrétne napríklad Unibus, sa nebude dať vykoľajiť ako klasický vlak, čiže na to bude slúžiť toto bočné koliesko, čo je vlastne systém proti vykoľajeniu. Čo sa týka bezpečnosti, tak bude to najbezpečnejšia doprava na svete a tá bezpečnosť tu bude na tej maximálnej možnej úrovni. Ako som už spomínal, tak Skyway ide komplexne riešiť dopravu ako takú po celom svete v jednotlivých krajinách. Tu chcem zdôrazniť, že momentálne neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by komplexne riešila dopravu. Každá jedna je zameraná len na určitý ten segment trhový v doprave. Napríklad automobilová rieši tú osobnú dopravu, železničná, ja neviem, metro, električky, letecká doprava a podobne. S tým, že Skyway ide riešiť 4 typy dopravy, a to je mestská, medzimestská ako prvý typ, druhý je nákladná doprava, potom vysokorýchlostná a posledná doprava je turisticko-rekreačná, tá bude na ďalšom snímku. Čo je však dôležité, hlavnou úlohou alebo cieľom či už spoločnosti Skyway alebo celkovo tej dopravy je odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru. Pretože ako som spomínal, máme už veľa tých aut na cestách a celkovo tá doprava ide stále k horšiemu. A ak sa chceme rýchlejšie, pohodlnejšie a aj lacnejšie a bezpečnejšie prepravovať, tak práve je cesta cez túto Skyway technológiu. Veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, kde môžete vidieť, že je preplnená cesta. Je úplne jedno, či tam bude hodinová, dvojhodinová dopravná zápcha, ale keď budeme mať postavené tieto Skyway dráhy a trate, tak tí ľudia, čo budú využívať túto dopravu, tak sa veľmi rýchlo dostanú z bodu A do bodu B. S tým, že tá mestská doprava sa bude používať na krátke vzdialenosti do 200 km,
Rýchlosť tam bude veľmi významná, až 150 km za hodinu. No a bude sa to používať hlavne na mestskú hromadnú dopravu, čiže v rámci mesta, či už to bude menšie alebo veľké mesto, alebo napríklad na prepravu cestujúcich z letiska do centra mesta. Hlavne tie letiska pre nízkonákladové spoločnosti sú na okraji tých veľkých miest, niektoré aj 50 km od centra, takže aj takéto trasy budú postavené. A taktiež aj sa prepoja blízko od seba vzdialené mesta do tých 200 km. Kľudne by sme mohli mať takúto dráhu napríklad aj z Prešova do Košic. A samozrejme aj v rámci napríklad Zvolen, Bystrica, tie miesta, čo sú blízko seba. Aj keď kedy to k nám príde na Slovensko, je stále vo hviezdach, by som povedal, pretože u nás nejdú tak ľahko a plynulo veci ako v iných krajinách. Sám som zvedavý, ako sa tento projekt bude vyvíjať tu na Slovensku, čo sa týka toho, ak by sme to chceli využívať ako zákazníci. Ja verím, že sa toho dočkáme, ale ani ja si nedokážem trúfnuť, odhadnúť, že kedy by sme to tu mohli využívať. Samozrejme, záleží to od našich predstaviteľov hlavných v tomto štáte. To je asi všetko, čo k tomu poviem. Nechcem zachádzať do politiky. Všetci dobre vieme, ako veci fungujú u nás, tak ja len dúfam, že Skyway príde aj k nám. A ak nebude iná cesta, tak možno aj cez petície alebo nejakým iným spôsobom, aby ľudia mali tú rýchlejšiu dopravu a aby, lebo tá doprava ovplyvňuje a súvisí aj s inými vecami. Takže asi tak. Poďme ďalej, čo sa týka nákladnej dopravy. Tak budú sa prepravovať takmer všetky materiály či tovary, či už sú to tuhé látky, sypké kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, dokonca aj celé palety alebo kontajnery. Skyway rieši aj tú kontajnerovú dopravu. Teraz je veľmi pekné nové videjko, čo sa týka tejto nákladnej dopravy. V ekotechnoparku v Bielorusku sa budujú testovacie trate. Tam sa vlastne táto Skyway technológia aj testuje a certifikuje. No a práve čo sa týka tejto nákladnej trasy, tak teraz sa tam dával ten dopravník, ktorý vlastne bude slúžiť na ten nakladkový a vykladkový systém. Všetko to bude samozrejme plne zautomatizované. Čiže či už sa cez to budú voziť rôzne nerastné suroviny, čierne uhlie, ja neviem, litiová soľ, čo sa pripravuje projekt v Mongolsku, ale aj ďalšie, tak práve cez tento dopravník sa to bude nakladať a potom aj vykladať. Ja keď som videl to video a som si predstavil, že viacero firiem, keď uvidí, ako to funguje v reále, tak určite budú mať o to záujem a práve aj tá nákladná doprava má veľký zmysel do budúcna a v prvom rade najväčšie problémy sú v tej osobnej doprave, čiže tá mestská doprava, hlavne tá mestská hromadná doprava. No a v druhom rade aj tá nákladná doprava bude mať veľký zmysel a má celkovo tento celý projekt a všetky tieto 4 typy dopravy majú veľký potenciál do budúcna a ja verím, že Skyway Capital, respektíve, že projekt Skyway bude raz najväčšia firma, aká tu kedy bola. Má to až taký veľký potenciál, jasné, že ešte skoro o tom hovoriť, pretože ešte veľa vecí treba vyriešiť. A musí prejsť aj dostatočný časový úsek ani spoločnosti ako Google, Facebook,
Microsoft, ja neviem, McDonald's, Coca-Cola a podobne sa nedostali na tie pozície, kde sú teraz v priebehu jedného ani dvoch rokov. Čiže chce to aj to určité časové obdobie. Aj keď o to bude veľký záujem, tak tie veci sa dajú veľmi urýchľovať. Samozrejme, všetko súvisí aj s peniazmi. A práve tým, že sa bavíme o doprave a aj z časti aj o obchode, tak v týchto dvoch odvetviach sú obrovské peniaze. A tým, že Skyway ide riešiť či už dopravu priamo, alebo aj ten obchod, čiže vlastne tá doprava úzko súvisí aj s tým obchodom celosvetovým, pretože tým, že sa postavia tie trasy aj na veľké vzdialenosti, čo sa bavíme o tej nákladnej, ale aj o tej vysokorýchlostnej doprave, pretože tieto dva druhy sa budú budovať na veľké vzdialenosti, tak celkovo sa pomôže aj priemyslu a ekonomikám v jednotlivých krajinách. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tam rýchlosť bude až tých 500 km za hodinu, neskôr aj viac, a kľudne aj na 10 000 km, kde sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta, alebo aj jednotlivé štáty, či celé kontinenty, napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Čo sa týka tej ďalšej dopravy, tej turisticko-rekreačnej, tak na to sa budú používať unibajky. Rýchlosť tam bude až 150 km za hodinu, čiže tak ako pri tej mestskej doprave. S tým, že budú rôzne modely, treba pre dvoch ľudí, bude dokonca aj business model, kde sa na tom budú môcť zviesť napríklad dvaja podnikatelia, ktorí budú dohadovať obchod. Videl som aj tie nákresy, čiže tam budú mať stoličky, respektíve také pohodlné kreslá oproti sebe, aby mohli riešiť tie biznis veci. Takže aj tie unibajky, ako som spomínal, budú v rôznych prevedeniach. Štandardne pre 2 až 4 osoby, ale myslím, že som videl aj pre jednu osobu, napríklad aj postihnutý človek sa na to môže zviesť, kde bude môcť mať zložený svoj invalidný vozík a podobne. Toto sa bude používať tiež len na krátke vzdialenosti do tých 200 km, napríklad ponad jazero, ponad rieky, na vyhliadkových miestach, parkoch, zoologických záhradách, na obhliadky miest. Tých využití bude veľa. Samozrejme, bude sa to dať prispôsobiť aj podľa individuálnych požiadaviek investora. No, ešte by som vám do chatu dal odkazy aj na dve videá. Bohužiaľ, cez tento program Mirapolis vám neviem pustiť žiadne video, ale aspoň vám dám odkazy, pretože stále platí, že je lepšie raz vidieť, ako stokrát počuť. Takže tieto videá odporúčam pozrieť po prezentácii. Tam máte jasnú predstavu, ako to bude vyzerať. Je tam veľa už aj reálnych snímkov, práve z toho ekotechnoparku hlavne, kde už fungujú tie testovacie trate. A tým pádom firma už dokázala, že sa bavíme o reálnej veci, ktorá je funkčná, a viacero vecí už je aj ocertifikovaných. A dneska myslím, že som čítal, že spoločnosť Skyway už má zaregistrovaných 77 patentov po celom svete. To je veľmi pekné číslo, no a samozrejme tie patenty budú pribúdať s ďalšími rokmi alebo ďalšími mesiacmi. Taktiež veľmi dôležitá vec je, že spoločnosť Skyway sa pravidelne zúčastňuje na rôznych výstavách či konferenciách, tiež v jednotlivých krajinách. Len tak spomeniem, boli v Austrálii, v Rusku, v Moskve, potom v Bielorusku, v Paríži, v Berlíne, práve na tom Inotrans, odkiaľ aj tento snímok. To je ešte spred dvoch rokov, pretože táto akcia sa koná raz za 2 roky. Aj tento rok
bude organizovaný tento Inatrans v Berlíne, konkrétne 18. až 21. septembra. Samozrejme, že aj spoločnosť Skyway sa zúčastní tejto medzinárodnej výstavy, kde bežne prezentujú svoje produkty firmy z celého sveta. V tom roku 2016 tam bolo zhruba okolo 3000 firiem a boli tam napríklad firmy aj zo Slovenska alebo z Česka. Konkrétne zo Slovenska tam bola napríklad Tatra Vagonka Poprad. Takže každému odporúčam, kto bude môcť sa ísť pozrieť do toho Berlína na ten Inotrans, aby si spravil výlet a začne úplne inak vnímať celý tento projekt. Aj ja, keď som sa tam zúčastnil, tak tam som sa na vlastné oči presvedčil, že sa bavíme o reálnom projekte a nielen o nejakej vízii, ako si o tom myslí stále veľa ľudí. Na internete doteraz nájdete veľa negatívnych článkov a rôznych kritických. Ja aj preto som sa rozhodol, že napíšem jeden dôležitý článok o tomto celom projekte z môjho pohľadu. Čiže tým, že ja s týmto projektom žijem už dá sa povedať 2 roky, tak mám, myslím, že dostatok informácií a to sledujem takmer na dennodennej báze a načítal som si o tom veľa článkov, aj v angličtine napríklad. A takisto som si napozeral veľa videí, čiže myslím, že sa môžem k tomu vyjadriť aspoň z toho pohľadu a z tých informácií, ktoré mám. Bohužiaľ na internete sa dozviete rôzne aj špekulácie a aj v rôznych diskusiách nájdete kadejaké nepravdy alebo polopravdy alebo také zahmlievajúce veci. Ja som sa niekedy aj snažil zapájať do tých diskusí, ale pochopil som, že tade cesta nevedie. Preto radšej napíšem o tom článok a verím, že sa ten článok potom dostane prostredníctvom internetu čo najviac do sveta, aby si ľudia skôr vedeli urobiť taký reálny obraz o tom celom projekte a nielen nejaký skreslený od niekoho, čo o tom vie veľmi málo, alebo sú aj rôzni zaplatení ľudia od rôznych konkurenčných firiem, ktoré majú za úlohu písať kadejaké zlé veci na tento projekt a ja sa len smejem z toho, že nájdete viacero príspevkov, že to je celé podvod, pyramída a tak ďalej, tak ja sa práve v tom článku pokúsim vyvrátiť všetky tieto špekulácie a doložím to veľmi silnými argumentmi. A pritom ja som sa doteraz nestretol s nejakými extra silnými argumentmi, prečo by táto doprava a celkovo tento projekt nemal mať zmysel. Tak neviem, koľko ľudí tu je nových, ale či už ste noví a prvýkrát počujete o tomto projekte, alebo aj ľudia, čo už dlhšie ste v projekte, tak všetci sa viete dostať aj k tým negatívnym informáciám. Je dobre hovoriť aj o tom a mne sa páči, že spoločnosť rozpráva aj o tých negatívnych veciach, že napríklad pán Junický sa súdil v rôznych veciach a ako to dopadlo. A zatiaľ ja som nenabudol nikdy ten pocit, čo sa týka tohto projektu, že by sa snažili nejaké veci ututlať, ako sa to robí bežne v našich médiách, keď sa príde na nejakú kauzu, alebo že by sa zahmlievali nejaké informácie a podobne. Samozrejme, že aj tento projekt sa vyvíja, aj tu sa niektoré veci menia za pochodu, a prispôsobuje sa celý projekt, celá technológia danej dobe, v ktorej žijeme, ktorá je veľmi rýchla a turbulentná, ale to neznamená, že automaticky treba hneď začať očierňovať firmu, ak sa niečo zmení. Tak toľko na okraj, ale určite, aby som to zhrnul, čo sa týka tohto môjho vstupu, keďže som trošku odbočil, ak chce človek niečo hodnotiť, tak keď to vlastne zažije
na vlastnej koži a bude mať tú vlastnú skúsenosť, tak určite skôr môže potom niečo o tom povedať, napísať, ako keď si len niečo o tom prečíta. Tu je ešte zo pár snímkov z tohto inotrancu, ktorý bol pred 2 rokmi. Samozrejme, že sa plánujem zúčastniť aj ja tento rok. Dokonca pravdepodobne budem riešiť aj organizáciu toho výletu jednak do Berlína na Inotrans a potom aj na Ekofestival do Bieloruska, ktorý sa bude konať 4. augusta. Takže každý, kto bude mať záujem sa zúčastniť týchto 2 výletov alebo ktoréhokoľvek z nich, tak sa vie na mňa obrátiť a budem riešiť či už cestu ako letenky, ubytovanie alebo aj nejaké ďalšie veci s tým spojené. Tak vôbec nezáleží, že či sú to noví ľudia v projekte alebo starší, rád pomôžem potom každému. Toto sú zase obrázky už z Ekofestivalu, ktorý sa konal minulého roku 1. júla. Tento Ekofest bude toho 4. augusta, ako som už spomínal. Tento zážitok odporúčam ešte viac ako ten Inotrans, lebo v tom ekotechnoparku už je funkčná tá technológia a môžete mať na pozeraných veľa videí, ale je to úplne niečo iné, keď to uvidíte na vlastné oči. My sme boli pred 2 týždňami práve v tom ekotechnoparku, takže mám aj autentické zábery, fotky, videá. Na konci niečo priblížim. No a čo mám informácie, tak bude možnosť sa tento rok aj povoziť na tom unibuse, pretože pred rokom taká možnosť nebola, keďže ešte tieto dopravné prostriedky ako je unibike a unibus neboli odcertifikované, tak kvôli bezpečnosti sa ľudia na tom voziť nemohli. Teraz táto možnosť už bude. Taktiež má tam byť predstavený dron, ktorý bude vlastne pomáhať pri výstavbe, hlavne v tých ťažko dostupných miestach. A namiesto toho, aby sa ten materiál vozil napríklad vrtuľníkmi, tak sa bude prepravovať dronmi a tým pádom sa zase usporia náklady, čo sa týka toho, pretože prenajací vrtuľník na takéto práce je veľmi drahá záležitosť. No samozrejme, že už sa poznám a aj som sa stretol s viacerými hlavnými osobnosťami z tohto projektu. To tiež zdôrazňujem, že je veľmi dôležité poznať ľudí, ktorí stoja za akýmkoľvek projektom, pretože skoro všetko je hlavne o ľuďoch. Môže byť najlepší projekt vymyslený na svete. Pokiaľ nie sú v tom správni ľudia, tak ten projekt dlhodobo fungovať nebude. Preto som rád, že mám aj osobné kontakty s tými najvýznamnejšími ľuďmi a že sa mi podarilo stretnúť aj s pánom Junickým. Sice pri tej poslednej návšteve našej, čo sme boli v Bielorusku, bol v Emirátoch a dohadoval tam veci, takže sme sa osobne nestretli. Ale počas Ekofestivalu určite bude v Ekotechnoparku, takže tam viacerí z vás budete mať možnosť sa s ním potom osobne stretnúť, pozdraviť, podať mu ruku. A je to veľmi charizmatický človek a som rád, že ho poznám, aspoň takto vzdialene a že som sa s ním aj stretol. Čo sa týka ďalšej takej dôležitej veci, ktorú si možno človek ani neuvedomí hneď na to prvé pozretie, je to, že konkurenčnou výhodou spoločnosti Skyway je aj to, že na jednu kolejnicu, na jednu tú estakádu vieme nainštalovať 2 druhy dopravy.
Používa sa závesný systém, to je ten zo spodu, čiže ten dopravný prostriedok je na tej kolejnici zavesený, alebo návesný systém, to je z vrchu, čiže ako keby to bolo na tom položené. S tým, že aj tu sa to bude dať rôzne kombinovať, napríklad tu vidíte vysokorýchlostnú dopravu z vrchu, ľudne tam môže byť aj tá kontajnerová doprava, už aj na to sú rôzne videjka animačné, alebo potom zo spodu tá mestská doprava, prípadne nákladná. Ďalšia dôležitá vec je tá, že niektorí ľudia vysmešne poukazujú na to, že teraz tým, že príde táto doprava nová, ktorá je zaujímavá a má veľký potenciál, tak sa zrušia všetky ostatné dopravy. Tak samozrejme, že nie. Ako nikto nebude tvrdiť, že tu nebudeme mať auta, alebo že prestaneme sa voziť vlakmi a ďalšími dopravnými prostriedkami. Ako som povedal, kľúčové je, aby sa odľahčila celková dopravná infraštruktúra. Čiže táto Skyway doprava má pomôcť celkovo tej dopravnej situácii a nie, že vlastne potopiť nejakú súčasnú dopravnú štruktúru alebo nejaký dopravný systém. Takto to treba brať a vnímať. A veľmi dôležité je to, že sa práve tá Skyway technológia bude dať budovať takmer kdekoľvek, aj na rôznych nedostupných miestach, napríklad aj na tej púšti. Tento konkrétny obrázok zaujal veľmi arabské krajiny. To sú krajiny GCC okolo Perského zálivu, tie arabské krajiny, čiže ako je Bahrajn, Kuwait, Oman, Katar, Spojené arabské emiráty alebo Saudská Arábia, týchto 6 krajín. A tam už sú dohodnuté viacero adresných projektov, hlavne v Emirátoch, či už je to v Abu Dhabi alebo v Dubaji, ale aj v ďalších mestách. No a práve tých Arabov zaujali tie vlastnosti, že sa to dá budovať aj v nehostinných podmienkach, napríklad aj v extrémnych horúčavách na púšti, kde majú bežne aj cez 50 stupňov, no a kde nemôžu postaviť či už tie asfaltové cesty alebo železnice, ale túto Skyway dopravu tam budú vedieť postaviť, pretože nie je potrebné budovať ani inžinierske siete a všetko je zakomponované priamo v tej kolejnici. Bude tam napríklad aj optické vlákno pre internet a ďalšie veci. Samozrejme, že keď sa to dá budovať v púšti, bude sa to dať budovať aj na iných miestach. Dokonca som ešte nespomenul, že dá sa trať potiahnuť aj do mora. Hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť prístavy, tak sa môže postaviť trať aj 10-15 km od pobrežia a bude sa nakladať, vykladať tovar priamo na loď a z lode. Čiže takto sa tiež podporí tá nákladná doprava a obchodovanie medzi krajinami. Je už viacero dohodnutých adresných projektov v jednotlivých krajinách, či už sú to v Južnej Amerike, v Latinskej Amerike, aj v Severnej je niečo dohodnuté. No a k tomu sa tiež ešte dostaneme trošku neskôr v priebehu tohto webinára. Čo sa týka tohto obrázku, tak ten zase dokladuje, že tá estakáda, tá kolejnica sa dá postaviť aj v korytách riek alebo ponad nejaké jazero. Čiže ako som spomínal, tých využití bude viacero. Čo je tiež dôležité, a to som ešte nespomínal, že sa bavíme o veľmi ekologickom projekte. Aj preto má stále väčšiu podporu a je stále väčší záujem oňho, že rieši aj tú ekologickú stránku. A tá je stále podstatnejšia, pretože už sme si dosť zničili tú našu planétu a keď tu chceme niečo nechať aj pre ďalšie generácie a nielen spustošenú Zem, tak stále je dôležitejšie sa zaoberať aj tou ekologickou stránkou. Pretože neustále znečisťujeme
životné prostredie, nielen čo sa týka dopravy, ale aj kvôli iným veciam. A je stále viacero príspevkov aj na internete, že koľko len napríklad plastov už sa nachádza v oceánoch a moriach, že je to už neúnosné a treba začať s tým niečo robiť. Keď sa na to pozrieme z pohľadu Skyway, tak bude to jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. To znamená, že ho neznečisťuje. To je tiež veľmi dôležitý fakt. A konkrétne napríklad túto technológiu chcú využiť Švajčiari na prepojenie lyžiarskych stredísk v Alpách. No a ako som spomínal, za tých 40 rokov sa všetko prepracovalo a vytvorilo do najmenších detailov. Dokonca aj jednotlivé tie stanice a prestupné miesta nebudú vyzerať rovnako na jedno kopyto, ako sa u nás hovorí, ale budú prispôsobené jednotlivým krajinám, kde sa tie stanice a tie trasy budú budovať. Čiže bude tam zohrávať svoju úlohu jednak kultúra tej krajiny, ale aj náboženstvo a ďalšie veci zohľadne. Čiže toľko k tomu. Tiež tie výhody, niektoré som už spomenul, dajú sa tie hlavné výhody, respektíve tie dôsledky, zhrnúť do dvoch takých hlavných oblastí, a to sú sociálne a ekologické. Tým sociálnym patrí to, že tým, že je to nová vec, inovatívna, tak vzniknú rôzne nové odbory. Aj napríklad na školách sa už pomaličky začína vyučovať tá strunová technológia, konkrétne treba v Rusku. Vznikla tam akadémia pána Junického. Už aj u nás sú zapojené univerzity do tohto projektu, aspoň okrajovo. Čiže tým pádom, keď sa niečo stavia, tak samozrejme, že zamestná sa x ľudí, ktorí sa budú podieľať či už konkrétne pri výstavbe, alebo potom aj pri prevádzke. Aj keď na okraj poviem, že celý ten systém bude plne zautomatizovaný, čiže vo vnútri nebude sedieť ani šofer. To je ďalšia úspora nákladov. No ale samozrejme, že keď sa niečo stavia v ekonomike, tak sa zvyšujú aj príjmy do štátneho rozpočtu, čo by si mali uvedomiť aj tí politici, ktorí o tom rozhodujú, lebo vlastne tým, že im príde viac peňazí na prerozdeľovanie, tak je to dobré aj pre nich. No a najpodstatnejší fakt pre nás občanov je to, že sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. A úplne skvelé je to, že vieme takto získať aj čas. Pretože ak sa budeme rýchlejšie prepravovať treba do práce, kľudne aj ľudia z okolia Bratislavy, ak by tam boli neskôr vybudované skyway trate a ušetrili by denne treba aj, ja neviem, hoci len pol hodinku, hodinku denne, keď sa bavíme o obojsmernej premávke, tak tu ten čas vám nikto nenahradí a ten čas by človek využil úplne iným spôsobom a nie nejakým napríklad čakaním v dopravnej zápche, kde ešte nielenže znečisťuje to životné prostredie cez tie exhaláty z výfukových plynov, ale zažíva aj veľa stresových a nervóznych situácií, či už napríklad, že vie, že nestihne prísť na čas do práce, alebo na nejaké dôležité stretnutie, či k lekárovi, tých situácií môže byť množstvo. Takže práve ten čas je tiež kľúčový v tomto projekte. No a čo sa týka tých ekologických dôsledkov, tak to znečisťovanie životného prostredia som spomínal, že nebudeme nejako zaťažovať to životné prostredie, žiadne výfukové plyny, nejaké mikročastice z poškodených pneumatík, zničené asfaltové cesty a tak ďalej. Ale tiež veľmi dôležitý fakt
že nijako nebudeme ani brániť vo voľnej migrácii živočíchov. Čiže tie rôzne zvieratá sa budú môcť po tie trasy voľne pohybovať. Ja neviem, antilopy, jelene, bizóny, samozrejme podľa toho, v ktorej krajine to bude. Alebo aj to vtáctvo bude môcť voľne prelietávať ponad tie trasy. A to je tiež dôležité si uvedomiť. No, otázku bezpečnosti som už tiež trošku načrtol, ale tým, že to bude najbezpečnejšia doprava, tak tento fakt netreba podceňovať, pretože skoro stále, keď sú rôzne zachraňovacie akcie, tak sa ten ľudský život dáva úplne na vrchol a vtedy sa nepozerá ani na náklady alebo na peniaze, ale robí sa všetko preto, aby sa podarilo zachrániť ten ľudský život. Bohužiaľ, máme aj veľmi nepríjemné štatistiky, už len to, že na cestách zomrie ročne vyše 1,5 milióna ľudí, momentálne už, tak je veľmi smutné a na zamyslenie. A ďalšia vec je, že vyše 10 miliónov podľa štatistík má rôzne trvalé následky kvôli rôznym dopravným nešťastiam. Toto je tiež jeden z cieľov firmy, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Keby sa podarilo hoci len 10% ľudí zachrániť z toho počtu neskôr, tak by to boli veľmi, veľmi pekné čísla. A napríklad na porovnanie voči automobilovej doprave bude Skyway doprava 10 000 krát bezpečnejšia. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne, pretože to nemôže zraziť jednak žiadného chodca, lebo všetci budú chodiť po zemi, nikto nechodí treba 10 metrov vo vzduchu nad zemou. Taktiež žiadne zviera to nezrazí a ani sa to nemôže zraziť so žiadnym iným dopravným prostriedkom, pretože všetky dopravy chodia po zemi, mimo leteckej dopravy, ale zase lietadlá a vrtuľníky lietajú vysoko nad zemou. Toto samozrejme bude postavené bude o tom rozhodovať relief krajiny a terén, čiže niekde to bude len 5 metrov nad zemou, niekde to môže byť aj 50 metrov, aj viac, tak tým pádom tá bezpečnosť tu bude zachovaná. No, pomaličky prichádzame aj k jednotlivým adresným projektom. Tu sú spísané jednotlivé výhody, čiže budú to najlacnejšie náklady, nielen čo sa týka výstavby, ale aj prevádzky. Konkrétne bolo prepočítané, že na 1 kilometer vyjde okolo 1,5 milióna, kdežto všetky ostatné dopravy sú podstatne drahšie. A to, čo zaujíma investora napríklad, je rýchla návratnosť investície. Návratnosť podľa jednotlivých druhov dopravy bude 3 až 7 rokov. Zhruba okolo tých 3 rokov to bude pre tú mestskú dopravu a pre tú vysokorýchlostnú okolo 7 rokov. Ak to porovnáme treba s výstavbou diaľnic alebo s budovaním železnice a metra, kde sú návratnosti 15, 20, niekedy aj 30 rokov, tak je to absolútne neporovnateľné. Takže aj toto zvýrazňuje šancu, že sa tento celý projekt presadí veľmi skoro v jednotlivých krajinách, lebo tá ekonomická stránka celého projektu je veľmi podstatná a skoro všetko sa momentálne realizuje v jednotlivých krajinách, či už sa bavíme o ekonomike a priemysle a tak ďalej v ďalších odvetviach na základe rôznych cien a nákladov. Čím sú tie ceny priaznivejšie, tým aj skôr je možné zrealizovať či už nejaký investičný projekt, developerský a tak ďalej. Konkrétne v Abu Dhabi
má vzniknúť líniové mestečko. Momentálne tam majú takúto púšť na tom ostrove Al-Hadoirat, ani to neviem poriadne vysloviť. A celé sa to dá zazeleniať a vybuduje sa komplexne ten mestský dopravný systém. Ja mám v počítači aj celý projekt tomu rozpracovaný. Je to na 57 stranách, kde je približená aj nákladovosť. Celé by sa to malo komplet celou infraštruktúrou a so všetkými vecami s tými súvisiacimi malo vybudovať do roku 2030. Čiže ešte zhruba 12 rokov, ale to sa nebavíme len o tej skyway doprave, ale o kompletnom líniovom mestečku. Čiže bude to veľmi zaujímavé. Toto je priblížený ten pohľad. Tieto jednotlivé piliere, ktoré budú ukotvené na mori, tak môžu byť od seba vzdialené 0,5 kilometra alebo aj 2 kilometre. Takže celkom aj je veľká vzdialenosť a bude to vlastne všetko prepojené. Tieto piliere budú zároveň aj polifunkčné budovy, kde sa bude aj bývať, čiže bude to spojené aj s developerskými projektami. Ľudia si tam budú prenajímať byty a to bude tiež ďalší príjem pre firmu. Vo vnútri stanice to bude vyzerať podobne ako v metre. Tiež nemôže tam dôjsť k žiadnej nehode, aby sa napríklad tie dopravné prostriedky zrazili, pretože sa to nebude krížovať na tej istej úrovni. Ak človek, zákazník, bude chcieť ísť na iný smer, tak len zíde alebo vyjde o poschodie vyššie, nižšie a pôjde tým iným smerom. Ako som povedal, celý tento systém bude plne zautomatizovaný a bude to ovládané počítačmi a satelitmi, čiže tou najnovšou technológiou. Tam je aj vylúčená akákoľvek chyba ľudského faktora, čo je najbežnejší problém pri leteckých nešťastiach napríklad. Aj čo padli tí hokejisti Jaroslavlu s našim Paľom Demitrom, tak vlastne tam sa tiež potom dokázalo, že pochybili piloti. Bohužiaľ, tým ľuďom už to tie životy nejako nevráti. A práve toto je kľúčové, že tým, že samozrejme v tej kabínke sa môže niečo pokaziť, ale pri najhoršom to zastaví, ale ľudia neprídu o to najcennejšie, čo majú, a to je ten ľudský život. Čiže jednak nebudú zranení a už vôbec nie, aby ich to stalo život, nejaká nehoda a podobne, čo sa bežne stáva hlavne na cestách. No ale aj napríklad, keď padne to lietadlo. Aj minule bolo v správach, že padlo lietadlo, myslím, že niekde v USA, a vyše 100 mŕtvych. Takže asi tak. Poďme na príjemnejšie veci. Tým, že je to ruský projekt, tak už je pripraveno viacero ruských projektov. Dá sa povedať, že všetky veľké ruské mesta už majú svoje adresné projekty pripravené. Toto je napríklad pre Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra. Čiže aj tu možno vidno, možno byť vidieť tú nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Hej, že sa odvezieme z letiska priamo na zastávku metra a odtiaľ už pôjdeme treba s metrom v rámci centra. A to je len jeden z príkladov, aj tých príkladov bude veľa. Ďalšia dôležitá krajina, kde sa táto doprava bude určite budovať, je Austrália. Ešte som o nej veľa nehovoril, ale aj napríklad na tom Inotrance pred 2 rokmi som mal tú čest sa stretnúť s týmto pánom. Je to Rod Hook, bývalý minister dopravy Austrálie. A práve on je ten najkompetentnejší a najdôležitejší človek v Austrálii. Dokonca tam už bola aj založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Austrália. Práve pán Rod Hook je jej riaditeľom. A on naviac vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť,
Čiže bude sa aj spolu podieľať priamo pri výstavbe tých jednotlivých tratí v Austrálii. No už som viacero spomínal aj ekotechnopark, ktorý vlastne slúži ako také predvádzacie technické testovacie centrum, kde prebehne aj certifikácia jednotlivých tých dopravných prostriedkov a tých dráh. Je to vybudované, ten ekotechnopark v Marine Gorke, v Bielorusku, zhruba nejakých 60-70 km od hlavného mesta Minsk na rozlohe 36 hektárov. S tým, že môžete vidieť, celkom naľavo je tá nákladná trasa, ktorá už je postavená a momentálne sa tam robia posledné úpravy do Ecofestu, do toho 4. augusta má byť plne funkčná. Bude sa to samozrejme aj teraz v dohľadnej dobe aj certifikovať. V strede je postavená mestská trasa, tá je kompletne funkčná a aj ocertifikovaná. No a na boku je rozostávaná vysokorýchlostná dráha, tam je postavený zhruba 1,5 km, čiže zo spodu tam tiež bežne testujú tie unibusy. A teraz sa tam rieši aj inštalácia toho dvojkabinkového, respektíve myslím, že toho dvojkabinkového unibusu, čo je už tá väčšia verzia, kde je kapacita 48 miest, čiže je to pre 48 ľudí. Tá menšia verzia je pre 14 ľudí. Tej sme sa aj viezli, keď sme tam boli 2 týždne dozadu, tej menšej verzii. Toľko k ekotechnoparku. Ešte tu je zo pár obrázkov. To sú už staršie obrázky. Na konci vám ukážem aj novšie, aby ste mali jasnú predstavu, ako to tam vyzerá. Poďme teraz k tým certifikačným veciam. Už prvá dôležitá vec nastala 11. februára roku 2016, kedy samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie, čiže nie hociaký orgán, ale veľmi dôležitý v Rusku, samotné ministerstvo, uznalo konečne po tých takmer 39 rokoch, uznalo tú Skyway technológiu za inovatívnu. Toto je veľmi dôležité, že vlastne tento projekt má konečne podporu aj zo strany vlády, pretože ak sú v tom zapojení kompetentní ľudia, tak oveľa rýchlejšie sa veci potom hýbu a aj tie dohody a zmluvy sa oveľa ľahšie podpisujú. Čiže aj toto je výrazný krok vpred a aj preto sa za posledné 2 roky najviac udialo v tomto projekte. Samozrejme, že spoločnosť už bola aj ocertifikovaná. Nastalo to v máji roku 2017, čiže zhruba pred rokom, respektíve dneska je 23. mája, takže presne pred rokom. No a ako som spomínal, koncom tohto roka, konkrétne k 15. decembru, respektíve minulého, pardon, čiže necelý pol rok dozadu, 15. decembra roku 2017, spoločnosť získala aj certifikáty na Unibike a Unibus pre dopravné prostriedky a taktiež pre ten mestský koľajový systém. Čiže tým pádom majú povolenie budovať tú mestskú dopravu. A preto sa vlastne začne s tými projektami. Stále sa rieši krajina, kde sa s tým začne. Výstavba má začať tento rok, niekedy pravdepodobne na rozhraní augusta-septembra, najneskôr v tom poslednom štvrť roku. Takže toľko z tých aktuálnych informácií. No a prechádzame k poslednej, ale by som povedal aj tej najdôležitejšej veci. Jedna stránka veci je, že budeme určite môcť byť aj zákazníkmi a voziť sa na týchto dopravných prostriedkoch,
ale či to budeme mať na Slovensku a kedy, to je otázne. O tom sa netreba baviť. Ale určite budeme mať možnosť ísť do nejakej inej krajiny, tam, kde sa to postaví a sa na tom previesť. Avšak, ak chceme aj nejako inak sa podieľať na tomto projekte, tak je tu veľmi zaujímavá príležitosť. Dá sa povedať, že je to investičná príležitosť. Konkrétne každý má možnosť z bežných ľudí finančne podporiť celý tento projekt, celú túto myšlienku. Celé sa to deje cez crowd investing, inak povedané kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. Čiže vlastne ľudia zafinancujú celý tento projekt, pretože spoločnosť nemá žiadne dlhy, úvery, pôžičky, ale všetko, čo doteraz vybudovala, je len na základe toho, že do tohto projektu prichádzajú peniaze od bežných ľudí, či už sú to menší alebo väčší investori z celého sveta. A firma sa na oplátku zaviazala všetkým investorom, akcionárom vyplácať potom dividendy zo ziskov. Čiže tým, že sa to bude stavať v jednotlivých krajinách a že už je o to záujem, tak ako náhle firma začne reálne zarábať, tak časť tých ziskov bude potom deliť medzi svojich investorov práve prostredníctvom vyplácania dividend. Momentálne sa predávajú balíčky podielov, sú to startupové akcie, čiže dá sa povedať, že sú to opcie na budúce akcie. Ako náhle firma vstúpi na burzu, tak to budú reálne obchodovateľné akcie, ale momentálne sú to podiely. Všetci, čo sme do toho zainvestovali, tak máme majetkové podiely. Dá sa povedať aj, že sme spoluvlastníci celej tejto technológie. Čo je dôležité si všímať, je diskont, inak povedaný koeficient, alebo ešte inak a úplne najjednoduchšie zľava. Momentálne sa tie podiely predávajú s výraznou zľavou. Stále je to zaujímavé, napriek tomu, že už sme v 12. etape, celkovo je 15 etap a s každým prechodom do ďalšej etapy sa znižujú tieto zľavy, tieto koeficienty. Samozrejme, že už sme takmer vo finiši, v cieli, takže aj tie diskonty sú nižšie, ako boli v minulosti, avšak teraz je aj veľmi nízke riziko, čo sa týka tohto projektu. Pred 2 rokmi bolo podstatne vyššie riziko, pretože ešte neboli reálne výsledky. Teraz už tie reálne výsledky sú, takže preto aj tento projekt je úplne inde, ako tomu bolo 2, 3, 4, 5 rokov dozadu. Tu sú špecifické balíčky, ktoré nebudem nejako bližšie približovať. Všetci, čo ste noví a čo máte záujem o tento projekt a vidíte v tom celom zmysel, tak odporúčam, aby ste sa práve o tých balíčkoch lepšie ešte porozprávali s tými ľuďmi, ktorí vás pozvali na tento webinár, pretože oni vám určite budú vedieť presnejšie a dopodrobne vysvetliť, ako to celé funguje. Čiže toto sú špecifické balíčky, k tomu len poviem, že tu je napríklad balík Inotrans, ktorý má rovnaký názov, ako je tá výstava v Berlíne, tak tu sa investuje 3x po $1000. Čiže dokopy je tam $3000 investícia a celkovo ten investor získava 165 000. Rodičia môžu kúpiť balíčky aj svojim deťom nepolnoletým. To sú tiež špecifické balíčky, ktoré majú celkom zaujímavé koeficienty. No a prechádzame k tomu najdôležitejšiemu snímku. A to sú splátkové programy. Do tohto projektu viete vstúpiť 2 spôsobmi, buď jednorázovo, alebo cez splátkové programy. Práve to, že sa to dá kúpiť na splátky, tak je veľká výhoda. A najviac ľudí ide touto cestou. Môžu si to dovoliť takmer všetci, pretože najnižšia investícia je od $25 mesačne.
Potom ďalšie základné balíčky sú senior, stabilný a biznis. Čiže štart je $25 mesačne, senior $50, stabilný $100 a biznis balíček je $200 mesačne. Sú samozrejme aj väčšie balíčky, 500 mesačne, 1000, 2500 alebo 5000 mesačne. To už sú pre väčších investorov. Samozrejme sú aj takí ľudia, ktorí dávajú aj väčšie peniaze do tohto projektu. Ale poďme k tým štyrom základným a hlavne k tomu $200-ovému. Ten vám aspoň bližšie približím, aby ste mali presnejšiu predstavu, o čo sa tu jedná. Tak toto je inak najviac predávaný balíček na Slovensku. Investícia je $200 každý mesiac po dobu 10 mesiacov, čiže dokopy je to $2000 a za tých $2000 investor získava 86 000 podielov v základnom balíku, alebo ak na začiatku zaplatí dvojitú splátku, čiže naraz $400 za prvý mesiac a potom každý ďalší mesiac po 200, tak získa ešte naviac 10 000 podielov, čiže dokopy by to bolo 96 000 podielov. Ak to využije s tou dvojitou splátkou, tak ten diskont alebo tú zľavu má 48, ak je to bez tej dvojitej splátky, tak je to 43. Čo ten diskont predstavuje alebo tá zľava? Vyjadruje to, koľkokrát lacnejšie kúpime jeden ten podiel, čiže v budúcnosti jednu tú akciu v súčasnosti, ako bude jej minimálna hodnota v budúcnosti. Čiže nominálna hodnota každého podielu, každej tej akcie je $1 a skutočná hodnota bude až vtedy, keď spoločnosť vstúpi na burzu. Takže myslím si, že je veľmi zaujímavý biznis kúpiť jeden podiel za 40, čiže jeden podiel, za, ktorý teraz vieme kúpiť aj zhruba za niečo vyššie 1 centa a neskôr, keď jeden podiel bude mať $1 hodnotu, čiže ak sme získali za dolar 48 podielov, tak ako keby sme za $1 dostali neskôr minimálne tých $48. Samozrejme neskôr to môže a aj bude viac, pretože takto začínali aj spoločnosti ako je Google, Facebook a podobne a momentálne tie ich akcie sa predávajú v stovkách dolárov, niektoré aj Google, jedna akcia stojí vyše $1000. Takže tak. Verím, že k tým balíčkom je všetko jasné. Ak budete mať nejaké otázky, tak celkom na konci tohto webinára bude k tomu priestor. Poďme ďalej. Tu sú potom tie jednorazové balíčky. Tie sú tiež pre väčších investorov, kde sa dáva jednorazovo investícia $5000, 10 000, 25 000 alebo 50 000. Myslím, že tu je všetko jasné. Samozrejme, čím vyššia investícia, tým vyššia zľava, tým vyšší ten diskont. No odkiaľ sú potom tie všetky čísla? Poďme aj k nejakým tým garanciám a istotám. To ľudia najradšej chcú počuť. Samozrejme, ak sa bavíme o nejakom investovaní, tak pri každom investovaní sú aj určité rizika. Dá sa povedať, že tu je najväčšie riziko to časové hľadisko, že nikto vám nevie presne zagarantovať, kedy sa začne stavať tá reálna výstavba, kedy potom z tohto projektu začnú chodiť prvé peniažky, či už vo forme dividend, alebo potom aj neskôr z odpredaja jednotlivých akcií na burze, ak spoločnosť v budúcnosti vstúpi na burzu. Ale na základe toho, aký to má celý potenciál, tak to časové hľadisko vieme približne odhadnúť. A to je jediná vec, ktorú aj ja hovorím, že sa nedá zagarantovať, ale sú tu veľmi, veľmi dobré výhľadky. A ako som vám ukázal tie zľavy, tak čo sledujem celkovo finančný trh,
a rôzne finančné produkty, tak si dovolím povedať, že momentálne nie je väčší potenciál zisku v žiadnom inom projekte, ako je tu v Skyway. No, celé to duševné vlastníctvo bolo na začiatku pred tým crowd investingom ohodnotené na 400,8 miliardy dolárov. Teraz sa nebavíme o tom hmotnom vlastníctve. Práve že teraz sa všetko začne zmotňovať a nastane kapitalizácia trhová, ale toto bolo to duševné vlastníctvo, čiže všetky tie patenty, celé know-how, celá tá technológia a celá myšlienka, ktorú priniesol pán Junický so svojím tímom, vlastne má takú hodnotu a na tú hodnotu bolo vydaných toľko podielov, čiže preto je jeden podiel 1 dolár. Ako náhle sa človek zaregistruje a stane sa investorom, tak je tam tá klientská zmluva, kde je aj garantovaný ten fixný diskont, čiže stačí, ak je urobená prvá splátka v danej etape a tá splátka je zachovaná aj počas ďalších etap, kedy už sú nižšie pre tých nových ľudí koeficienty. Takže napríklad toto tam je zakotvené. Takisto, ako náhle je celý ten balíček podielov doplatený, tak investor je zapísaný do registra všetkých akcionárov. Tento zoznam nie je verejný, pretože je tam zabezpečená ochrana investora, ale je v súlade samozrejme s britským právom. Je tam aj kúpno-predajná zmluva a ďalšie veci z toho právneho hľadiska, čiže tá legislatíva samozrejme je presne podľa zákonov v jednotlivých krajinách. K tomu už len poviem, že momentálne už je vyše 400 tisíc investorov z celého sveta, konkrétne z vyše 200 krajín. Tá podpora už prichádza aj od rôznych významných osobností. Jednou z nich je napríklad aj samotný Dalaj Lama. Môžete to vidieť aj na týchto dvoch obrázkoch, kde sa osobne stretol s pánom Junickým a práve pán Dalaj Lama podporuje myšlienku tých líniových mestečiek. 109 mestečiek takýchto by malo vzniknúť v Indii. Čo sa týka tých projektov, tak práve India má najviac rozpracovaných projektov a India, Indonézia a Spojené arabské emiráty patria medzi krajiny, kde by mala začať výstavba. Ale projekty sú dohodnuté už aj v ďalších krajinách. Väčšinu som už spomínal, napríklad som nepovedal ešte, že aj nie, Filipíny, Mongolsko, neviem, Peru, Chile, Uruguay, Brazília a v ďalších krajinách. Tu sú potom ešte obrázky tých líniových mestečiek, respektíve inteligentných mestečiek, inak povedané smart cities, tak určite tieto pohľady sú krajšie ako tie betónové džungle, ktoré bežne máme už v tých veľkomestách. No a ak tu chceme, ako som povedal, niečo nechať aj pre tie ďalšie generácie a taký možno aj krajší, lepší a zdravší svet, tak určite je to cesta cez tieto smart cities, inteligentné mestečka. Na záver tohto vstupu by som chcel len priblížiť porovnanie s tými najúspešnejšími spoločnosťami, ktoré momentálne na svete sú, či už sú to Google, Microsoft, Apple. Tie tiež vznikali podobným spôsobom, že nikto nevedel odhadnúť dopredu, ako sa to vyvinie. Ale treba ten Apple na začiatku mal troch zakladateľov. Steve Jobs je najznámejší z nich, ktorý už bohužiaľ nie je medzi nami. Ale ďalší, ktorý už je menej známy, je Ron Wayne, ktorý odpredal svoj 10% podiel hneď po dvoch týždňoch len za 800 dolárov, pretože tomu veľmi neveril. A
ten jeho podiel, keby ho doteraz držal, tak má v súčasnosti hodnotu okolo 55 miliard dolárov. Čiže asi to nebolo úplne najrozumnejšie rozhodnutie, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, nie vždy len tie správne. Preto ja tiež hovorím, že každý si je strojcom svojho šťastia a osudu a tak je to správne. Čiže je na každom, ako sa postaví k tomuto projektu a k tejto zaujímavej príležitosti, či ju využije alebo nie. Ale tiež chcem dodať, že verím, že viacero ľudí, ktorí aj túto príležitosť nevyužijú, sa o pár rokov nie že uvedomia, ale si o pár rokov spomenú na tento projekt. Toľko z mojej strany a ešte by som vám chcel na záver priblížiť na rýchlo ten výlet, čo sme boli v Bielorusku. Ak máte nejaké otázky, kľudne sa môžete pýtať už aj teraz. Budem priebežne odpovedať. Ak otázky nebudú, tak narýchlo poďme k tomu výletu. Začali sme v administratívnej budove priamo v Minsku. Tam na spodku tej administratívnej budovy je kancelária samotného pána Junického. Môžete to vidieť na tomto spodnom malom obrázku, kde má rôzne suveníry a rôzne darčeky, aj nejaké pamätné predmety a napríklad má tam aj ten prierez koľajnice. Tú administratívnu budovu už spoločnosť Skyway odkúpila, čiže o to budú nižšie náklady do budúcna, pretože predtým mali 3 poschodia v inej budove v rámci Minska, kde platili drahé nájmy za kancelárie. Teraz v tej budove majú už len jedno poschodie, čiže takto sa tiež šetria náklady. No a pred vstupom do kancelárie sú rôzne ocenenia a diplomy pre pána Junického v rôznych jazykoch, väčšina je v ruštine, ale sú aj v angličtine a podobne. Tu je ešte zblízka obrázok toho jeho stola, kdežto mal tam aj taký malý konferenčný stolik, kde mal tie nové a súčasné certifikáty. Napríklad na ISO 9001 pre systém manažmentu kvality, čiže tých certifikátov spoločnosť získala už viacero. A tam boli tie posledné. Odtiaľ sme sa presunuli do výrobného závodu, ktorý je tiež v rámci Minska. Takisto už odkúpili celú tú budovu. Čiže tiež to je jedna z vecí, ktorá napríklad nebola plánovaná, že tak skoro budú vo vlastných priestoroch, ale situácia si to vyžiadala a je to veľmi rozumný krok, hlavne z pohľadu budúcnosti. Sice teraz do toho museli dať viac peňazí, ale nebudú platiť drahé prenájmy. No tu je potom ten dopravník, čo som už spomínal, že momentálne je najnovšie video, kde ten dopravník už je nainštalovaný priamo v ekotechnoparku pri tej nákladnej trase, ktorý sa bude používať ako ten nákladkový a vykladkový systém. Takže, čo sa týka tej nákladnej trasy, toto je jasné. No a tu môžete vidieť zblízka ten unibus rozobratý. To je vlastne to hlavné, čo ten unibus poháňa, čiže ten dopravný prostriedok. Práve tieto rôzne dopravné prostriedky tam mali rozobraté. Toto sú autentické zábery priamo z tej výrobnej haly. Toto je tá hlavná hala. Majú tam viacero tých dopravných prostriedkov. Boli tam samozrejme aj pracovníci, ktorí si nás vôbec nevšimali, pretože
mali svoje úlohy, nás prevádzal vedúci daného závodu. Bolo to v sobotu, ale tam sa pracuje takmer non-stop, čo nám spomínali. Čiže toto je ten výrobný závod. Mňa celkom upútal tento laser špeciálny, taká veľká mašinka, ktorá dokáže vyrezávať do rôznych materiálov. Je to veľmi drahý stroj, myslím, že cena je vyše 500 vyše pol milióna dolárov, ale to nemám overené, ale mne sa zdá, že niekde som postrehol tú sumu. No tu sú potom ďalšie komponenty jednotlivých dopravných prostriedkov. Odtiaľ potom z toho výrobného závodu sme sa presunuli už do Ekotechnoparku, kde vlastne sme najprv začali prechádzku cez ovocný sad. Rôzni ľudia tam majú aj svoje stromčeky, boli také špeciálne balíčky, čiže aj tamto je taká zaujímavosť. Potom tu je humus, ktorý sa bude používať na zaúrodňovanie zeme, napríklad aj na púšti. Pestujú tam dokonca aj zeleninu a ovocie, na čo tiež používajú ten humus, ktorý je plný živín. Je veľmi významný tento humus, takže to je tiež jedna z takých bočných vecí, ktoré riešia. Potom sme aj chutnali z tej zeleniny, mali sme také menšie pohostenie. A dokonca tam napríklad v jazierku chovajú aj ryby. Takže videli sme aj, ako rybár práve ulovil čerstvého pstruha. Bola to tiež zaujímavá skúsenosť. No a z toho skleníka sme sa presunuli k Unibusu, kde sme sa zviezli na tom Unibuse. Takže konečne už aj ja mám osobnú skúsenosť, ako sa na tom veziem. Bol to celkom príjemný pocit. Dokonca sa dá v tom stať aj bez toho, aby sa človek držal. A je to veľmi tiché. Určite oveľa tichšie ako napríklad cesta vlakom. Takže toto sú, myslím, že zaujímavé obrázky. Ja vám ešte skopírujem aj momentik, nejak mi to tu myslím, že nezamrzlo, ale dávam ešte videjko, čo sa týka toho, to je oficiálne video z našej návštevy v tom Bielorusku, aj keď zatiaľ mi to nejak tu nefunguje, ale o chvíľu vám to tu nahrám, poďme ale ďalej. Čiže na tom hornom obrázku vidíte priamo vlastne záber zvnútra kabinky, keď sme v tom cestovali, a dole zase je obrázok, ako ľudia nastupujú. My sme boli rozdelení na dve skupinky. Ešte sa spýtam, je ma počuť a vidieť, lebo mne to tu ukazuje, ako keby sa to zaseklo. Skúste mi napísať do chatu, či to je funkčné. No neviem, či to ide. Áno, Jasko. Hej, ja...
Aha, no mne sa to vôbec neukazuje. Skúsim to ani neviem, či sa to nahráva tým pádom, lebo mne tu vôbec nič nejde. Ani neviem tie snímky prehazovať. Dobre, ja to skúsim na novo spustiť. Dobre, dobre. Alebo, dobre. No, takže dostal som informáciu, že vraj je ma stále vidieť aj počuť, ale mne to tu vôbec neukazuje, čiže neviem sa ja orientovať, čo vy vidíte. Tak, ale myslím, že aj tak sme prešli všetko dôležité. Na budúce tiež ešte priblížim ten výlet v Bielorusku, lebo stále si myslím, že je lepšie vidieť tie autentické zábery ako len nejaké články alebo videá. Tak myslím, že to aj môžeme uzavrieť. Ja verím, že sa celý tento webinár aj nahral. Sám si to potom pozriem, hlavne ten koniec, ako to tam bude vyzerať. Dúfam, že to bude nahraté. Takže týmto sa lúčim so všetkými. No a verím, že na budúce sa vyhneme nejakým tým technickým problémom. Tak ešte pekný večer a pozdravujem všetkých. Majte sa.